Milé Banskobystričanky, milí Banskobystričania, milí remeselníci, vzácni hostia, návštevníci mesta. Som veľmi rád, že vás môžem všetkých privítať na Radvanskom jarmoku. Poďme sa hrať. Som veľmi rád, že v istom momente padlo to rozhodnutie vrátiť jarmok do centra mesta a práve možno predajné stánky nahradiť remeselníkmi. Tento rok prezradím, že ich prišlo do Banskej Bystrice 259 a oni dali tú dušu a neopakovateľnú atmosféru celému nášmu jarmoku. Ja ďakujem teda veľmi pekne, že ste sem prišli a teším sa na stretnutie opäť o rok. Ďakujeme pekne!